Prvé väčšie prípadov elektróny alebo protóny. Teraz platí takáto zvláštnosť. Keď mám elektricky nabitú časticu, ktorú zatáčam, tak ona automaticky vyžaruje fotóny. Fotóny, ktoré nie, neobsahuje, ona tie fotóny neobsahuje, ale tým, že ona zatáča, len tým, že je nabitá a že zatáča, tak nevyhnutne vyžaruje fotóny. A to, čím má väčšiu rýchlosť a čím ostrejšia je tá zatáčka, tým viac fotónov vyžaruje. To znamená, že keby som ja urobil príliš prudkú zákrutu, tak tá častica mi v tej zákrute vyžiari viac energie, než získala na tom rýchlotu. A na to, aby tá častica rozumným spôsobom, že ja ju urýchlim, a aby mi nestratila všetku tú energiu, tak ten musí byť 30 km ten okruh. A to je výhoda tých urýchlovačov, ktoré nemajú žiadnu zatáčku, tých rovných, že tam sa tá energia nikde nestráca, tam sa energia iba získava. To, čím platím, že každý kúsok mi to urýchluje len jeden raz. Toto bola výborná otázka, takéto mi dávajte, kde môžem dlho rozprávať, vyzerá to zaujímavé, len bude o ten čas, aby sme nejako stali. Dobre, dajte ďalšiu, nech sa páči, ako tom tam. Ja som niekedy dávnejšie počul, že sa v tých urýchlovačoch podarilo dosiahnuť 77 rýchlosť svetla. A že sa podarilo dosiahnuť rýchlosť svetla. A že to je nejaké veľmi dôležité pre ďalšie výskumy, tak by ma zaujímalo, že čím to je také dôležité. V tých urýchlovačoch všetky častice sa hýbu prakticky rýchlosťou svetla. To znamená, že rýchlosť tých častíc je 0,99, že teraz neviem, koľko je 9,6 alebo 7%, 0,99 alebo 29,99% rýchlosti svetla. Čiže naozaj tie častice sa tam urýchľujú prakticky na rýchlosť svetla a potom už tým ďalším urýchľovaním len veľmi máličko rastie ich rýchlosť, ale významne stále rastie ich energia. Teraz, či to je nejakým spôsobom významné, samotný ten fakt, že sa urýchľuje na takú rýchlosť, nie je podľa mňa ničím, neviem o tom, že by mal nejaký špeciálny význam. Význam má to, že tie častice sa urýchľujú presne v súlade s teóriou relativity, s Einsteinovou špeciálnou teóriou relativity, a keby, to znamená, že samotný fakt, že tie urýchlovače fungujú, je veľmi významným potvrdením teórie relativity. Keď sú nejakí ľudia, ktorí majú pocit, že tá teória relativity nie je poriadne experimentálne overená, tak každý urýchlovač, ktorý funguje, je overený experimentálnym teórie relativity veľmi netriviálnym. A potom ešte mohla byť takáto vec, že to, čo vy vravíte, môže byť takáto vec, že nedávno, asi pred rokom alebo tak, akože bola taká informácia, že sa zdalo, že z nejaké častice, konkrétne neutrína, sa hýbali rýchlosťou väčšou než rýchlosť. To keby bola pravda, to by bola strašná bomba. To by znamenalo, že veľmi významným spôsobom by bolo treba korigovať teóriu relativity alebo proste celé naše porozumenie svetu a tým elementárnym časticiam a tým veciam, ktoré sa spojujú atómy, by bolo treba. By sa ukázalo, že významným spôsobom tomu nerozumieme, že celé naše porozumenie musíme nejakým spôsobom prekopať, preorať ale toto sa ukázalo, že je bolo chybné meranie. Takže zaujímavé, že bolo takéto meranie, že v tom CERNE, ale nie v tom experimente, v ktorom hľadajú ten Higgsov bozón, ale v inom experimente v CERNE vyrobili neutrína. Tie neutrína išli vnútri v Zemi, až do Talianska, kde v nejakom inom laboratóriu tie neutrína vysledovali a to, čo merali, bol normálne čas, ako keby stopkami, že zistili, že jak dlho oni, jakú dráhu prešli tie neutrína, koľko im to trvalo, dráhu mali cez GPS-ka, odmeranú a tak ďalej. A ja viem, že moji kamaráti niektorých, keď došla tá správa, ono to, koľko to vyzeralo, že idú rýchlejšie tie neutrína, bolo, že ten čas, že svetlo za ten čas prejde 18 metrov. Že toľko
toľko bol ten rozdiel časový v prospech, že je tu rýchlejšie ako svetlo, keby 8, o 18 metrov ako keby predbehli svetlo. Lenže celý ten experiment je robený pomocou elektroniky. V tej elektronike všetky signály sa šíria zhruba rýchlosťou svetla, určite nie rýchlejšie ako rýchlosťou svetla. To znamená, že tí kamaráti moji experimentátori hneď fakt, akože keď sa o tom dopočuli, tak jeden z nich povedal, že to, čo hľadajú, je 18 metrov kábla. Že proste, že niekde je nejaký kábel, ktorý má 18 metrov viac, než si, než... A to je ono, to je akože... A nakoniec sa ukázalo, že to nebolo 18 metrov chýbajúceho kábla, ale nedotiahnutý kontakt. Ale to bolo zaujímavé, lebo oni to oznámili celkom takým spôsobom. Netvrdili, že objavili sme toto tu, tvrdili, že javí sa nám toto, skontrolovali sme všetko, čo sa dalo skontrolovať. Asi tam máme nejakú chybu, ale nevieme ju nájsť. Tak pomôžte nám to ostatnú nejakú celkom také férové oznámenie, hej, že nie je tieto božská častica a podobne, ale také, že asi sme idioti, ale nevieme si s tým pomôcť, pomôžte nám, no nakoniec si pomohli, ale sa to dopadne trošku ako idioti, ale nie sú sympatickí, akože to je nejaký spôsob to spraviť. Teda, alebo možno viete viac ako ja, neviem úplne na tú otázku. Kubola? Keď ste rozprávali, že tie častice urychlujete, dalo by sa ich nejak pomocou elektrického pola aj spomaliť? Áno, samozrejme. To znamená, že to je to isté, ako hociakou silou môžete nejaké veci urýchlovať a aj ich brzdiť, tak podobne tu, dokonca je to takto, že keď máte túto nejaké elektrické pole, ktoré vám elektrón urýchluje, tak to isté elektrické pole bude protón spomalovať, lebo jeden z nich má kladný náboj a druhý z nich má záporný náboj a tá sila, ktorou to elektrické pole pôsobí, je daná tým polom a tým nábojom. A keď sú tie náboje opačné, tak aj tie sily sú opačné. Čiže áno, samozrejme, tým elektrickým polom sa to dá aj spomalovať. Ináč, ono je to tak, že zrýchluje sa to elektrickými poliami a zatáča sa to magnetickými poliami. Čiže tam celé, akože, že... Celá tá vesť tých urychlovačov, tam je kopec inžinierskej takejto pre takých elektrotechnikov veľa roboty. Čiže nie len pre fyzikov, ale aj pre technikov, je to obrovský počítač. Čo sú to neutrína? Neutrína sú jedny z tých najelementárnejších častíc. Oni patria, jak som hovoril, že sú kvarky a leptóny, tie dve hlavné skupiny, tak neutrína patria medzi tie leptóny. A dohromady tých leptónov je iba 6. A to je elektrón, neutríno, a potom ešte tzv. Myon a jeho neutrino, a tzv. Tau leptón a jeho neutrino. A ten myon je to isté ako elektrón, akurát, že je 200-krát ťažší. Na rozdiel od elektrónu je nestabilný, to znamená, že hneď ak vznikne, tak sa aj rozpadne. A nikto na svete nevie, na čo to je dobré. Nikto nevie, že všetci vieme, že na čo je dobrý ten elektrón a neutrino a protóny a neutrony. Nikto nevie, na čo je dobrý myon a jeho neutrino, nikto nevie, na čo je dobrý. Tento svet sa nám zdá, že by vyzeralo rovnako, keby tie častice neexistovali, oni existujú. To je jedna asi z najväčších záhad fyziky súčasnej, že prečo existuje okrem elektrónu ešte jeho 200-krát ťažší bratranec a ešte jeho neviem, koľkokrát ťažší bratranec, ten je tam to. Dobre, a neutrína sú také častice, ktoré zase proste sú. Prečo sú, nevieme, a vieme, zaujímavá story tiež s tými neutrínami. Bolo takto, že v nejakých radioaktívnych rozpadoch, v nejakých premenách tých jadier, ľudia spozorovali ešte začiatkom 20. storočia, toto bolo konkrétne v nejakých 1903, okolo 1930, že v niektorých rozpadoch tých jadier, že nejaké jadro sa premenilo na nejaké iné jadro, odletelo tiež elektrón a keď sa na to pozreli tí ľudia, pýtali sa, aká bola na začiatku energia, aká bola na konci energia, tak sa stalo, že energia sa nezachovala. Že energia sa nezachovala, to bol taký zaujímavý stav, kedy fyzici mali experiment, v ktorom sa nezachovala energia. A to bolo spôsob, lebo nezachovanie energie. Zákon zachovania energie bol...